Nevadí vám to? Nie, to vám hasla svetlo. Zase ste. Dobre, nevadí. Ste odišli, tak som myslela, že ste už... Nevadí. Kde je stred? Hovorte, kde je stred asi. Ešte? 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 Andrejka, čo mám stlačiť? Nie, ale už nepotrebujem. No, dáme aj žareál. Neviem, tu je žerec stále. - 14 sekúnd. 5 sekúnd.